Jedna. Zdravím všetkých nového videa, dneska ideme točiť. Je nové video. Super, Setka ma už zabil. A dneska... No pozdrav. No. Čo ľudia, dajte like Samovi alebo odberal, dajte všetko. A ideme hrať challenge Ice King rukavicami, iba only to. Iba only to, kamito, kakanito. Veci brali iba rukavice. Kamo to spamuj. A riadne. Poviem ti, tie rukavice dávajú bomby. Hamano, ke dobrá! Wow! Ty, to je dozóne toto, ako sa to povie, nespamuj. Debil. Tu máš! Čau! To bola shotguna. Nie. Mi ukazuje, že samú Konosamo nadal s onými. No ale aj mne to ukazovalo shotguna, ale ja som ťa dal s rukavicami. Ale to nie je shotguna. Ja viem, a tak ja nechápem, prečo to tak vyzerá. Díky. A ono mi to uberá. Áno, aj mne to uberá. Poď. Yes. Môžem ti dať headshotku na XP? Počkaj, ja si idem dať aj toho Ice Kinga. I show speed. I show speed, a už som sa bál. Ice Kinga si idem dať. A I show speed je dobrý. Neviem. Dovidenia. Nie do toho otvoru. Auto uberá. Au. A nemôžeme stávať. OK, iba utekať. Môžem ti dať headshot. Potrebujem XP. A vieš čo? A ešte môžeme používať to, shockwavy a grappler. Dobro. Popal. Ty daj Bože. Ty darmožrúcik. Ja som zabudol, že máme používať iba ruku. Kamo, môžem ti dať oné. Hlavu. Iba jedenkrát hlavu ti chcem dať. Môžem? Aj. Nehyb sa. Dík. Tu už je 2 XPčka. Tebe to dalo, keď si mi dal headshot? Počkaj, idem. Počkaj, chcem z double pumpu skúsiť. Či mi to dá? Nedalo mi to. Count, to je zase zabugované. To je čistý chlapík. Zabukovaná stará sráčka. Tak toto si musíš to si odpust. Pozri, aké schopnosti má ešte. Vláda. Pozeraj, vybuchovacie schopnosti. Wow, čau. Wow. Nedávaj to tam. Uííí, aj milujem tie rukavice. Ja už tíham, že majú hore. No poď. Ty kokos, to ti ubral dobrý damage. A on si to damage. Pozeraj ešte, čo má zásilu. To jak si urobil? Ľudia, to bol prank iba na sama, to bola mamutka. Ešte ja ťa zahluším. Ja ešte vyskúšam také jedny rukavice. Ja viem, to sú foundation rukavice. Každý to chcem vyskúšať. Au. Tak ty máš jedno. Nemám. Are you thinking about hitting the favorite button? Mal som You už should do that 45. right now. Ľudia, to bola len taká exkluzívka a s sebou sa ideme normálne strieľať. Čo? To bolo iba také exkluzív
Teraz sa už ideme normálne strieľať. Hej, okej. Ja si im dať iný skin. Nie si trošku ďalej od mikráku, lebo ťa tak inak počujem. Ja tak trocha počujem. Chod do... To čo je? To ti potom poviem. Počkaj, ja to chcem. To je Foundation. Čo? Ukáž mi to. To pri snajpách hore exotika. Čo? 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 Tu... Je. To je ono? Nie, aha. Neviem. A ja už idem do riftu. Aha. Fakt. Ak chceš, tak ty si tu nechaj, ja si idem brať normálne zbranie, ktoré som. A ja. Idem dať To bola ukážka. Ja už letím, dovidenia. Musím dať Ice King Grand Plus. Kámo, toto nie je pekný domček. A ešte máme exkluziu. Špeciály tu máme. Že sa mu bude babka a ja mu budem utekať. Nie, A bude používať rukavice. To sa nedohodne. Hej, Frank. Normálne. Toto je len taká strieľačka, hej ľudia. Takáto, pozerajte. Snowball. Vidím sa, neviem trafiť. GG. I want you on damage. Blah. Because I'm cheaper. Dobre, bereme brm. Patapim. A ja ješem batapima. Víš čo? Sebo, neber traktor. Neber traktor! Sebo, vystup z toho. Vystup z toho. Indičan. Ideme Sebo. Je na veničky. Ty dostaneš odo mňa. Teraz si ťa nahitujem ešte mamutkou. Počkaj, Nero. Tu máš. Ty mi. Letíme. Už to môžem rovno ukončiť video.